Všetci v sebe máme obrovskú rezervu sily, o ktorej sme netušili, ktorá sa objaví vždy, keď nás život podrobí testu. Na tomto svete som síce iba chvíľku, no čo to už som zažil. A z vlastnej skúsenosti ti môžem povedať, že keď sa teraz obzriem späť, vidím tam množstvo vecí, ktoré stále nechápem, ako som mohol zvládnuť. Zradu, ťažké časy, nedostatok peňazí a dlhy. Nikdy by som nepovedal, že toto všetko ustojím, najmä keď sa to na mňa všetko zosypalo behom pár rokov, no zvládol som to. A ty to zvládneš rovnako tak. Ver mi, si ďaleko silnejší, ako si myslíš. Páči sa ti moja tvorba. Daj odber alebo like a staň sa členom silnej komunity. Nech ti už nič neunikne. Ďakujem vám všetkým.